Takže začíname rekonštrukciou trojizbového bytu v rozlohe 70 m², kde sa budú robiť dekoratívne omietky, imitácie kamenných stien, napínané stropy, nová elektroinštalácia, vodoinštalácia a hodne veci sa bude búrať a budú sa posúvať aj priečky. A takáto nádhera vznikla po našej rekonštrukcii vďaka mojej šikovnej dizajnerke. Na celkovú rekonštrukciu sme mali 12 týždňov. Nestihli sme to, natiahlo sa to 5 dní kvôli nejakým zmenám. Kuchynská linka sa nám vyrábala na mieru, elektrospotrebiče v domácnosti sú nové. Jedálenský stólik, loďia v rozlohe 5,7 m². V obývačke máme valentu na sedenie, televíziu. Účková príčka v obývačke sa stratila na požiadavku klienta. Nové bezpečnostné dvere. V domácnosti sú 3 klimatizačné jednotky. Skrinka na odkladanie veci, ledkovo podsvietené zrkadlo. Ako bonus máme kompletne zariadený šatník a máme aj predprípravu na pračku a sušičku. V kúpeľke máme samostatná váňa, samostatná sprchová zastiena, keramická misa, bidet, sprška, geberit, nika, ledkovo podsvietená váňa, umývadlo, rebríkový radiátor, skrinka na odkladanie veci. V celej domácnosti na stenách sú dekoratívne omietky. V spálni máme ledkovo podsvietené záclony, zariadenie v celej domácnosti je nové, lamely, dámsky kútik, ledkovo podsvietené zrkadlo, ako bonus domácnosti je šatník, ktorý je takisto kompletne zariadený. Spálne číslo 2 čaká na zariadenie. Každá jedna rekonštrukcia sa vykonáva podľa požiadavky klienta, či to chce so zariadením alebo bez. Imitácia kamenných stien, dekoratívne omietky, ledkové osvetlenie, pokladka obkladu a dlážby a tak ďalej. Pokým aj vy chcete mať krásnu domácnosť, ale váš rozpočet nestačí, žiadny problém. My sa postaráme o všetko, od návrhu až po samotnú realizáciu a vybavenie úveru v banke na rekonštrukciu vašej domácnosti. Vaša vysnívaná domácnosť môže byť realitou ešte tento rok. A pokým chcete zistiť cenu rekonštrukcie vašej domácnosti nezáväzne, volajte. Ak hľadáte nehnuteľnosť, pomôžeme vám ju nájsť. Ak chcete predať, postaráme sa o celý proces. A financovanie to vyriešime za vás. Stačí sa nám ozvať.